konkrétnej choroby nám signalizuje určité vnútorné. Takže tá kniha je venovaná potom tej druhej časti, ako viete, cievnemu systému, takže tam máte tie signály, tie všeobecné, niektoré teda sú. Budeme pokračovať a budeme si pozrieť poďme si zmapovať dlaň. A ešte toľko chcem povedať o tom, ja celé prednášam a potom bude diskusia a tam sa môžete pýtať. Dobre? Takže aby sme to nenarušili, ale vy sa sledujte, to je dobre, už som spomínala, že vlastne dlaň, keď si sledujeme, tak to je odber mapa zdravia a čiary na dlani sú na každej ruke, ale nie sú konštantné. Tie čiary sa v priebehu nášho života menia. Existujú 3 hlavné línie. Máte to tam na obrázku, je tzv. Čiara. Je to vidieť? Áno. Čiara srdca, tá je medzi tým palcom a nepalcom, medzi ukazovakom stredným prstom a od maliček. Potom je stredná čiara. Stredná čiara to je tzv. Čiara hlavy a čiara života. Čiara života. Je to tu trošku tá čiara života nešikovne vidná. Teraz budeme sledovať na tej, či sú tie čiary poprerušované, či sú tam nejaké vetvičky a tak ďalej. Takže ako som spomínala, ak človek nemá žiadne čiary, môže ísť o ťažkú duševnú alebo telesnú poruchu. A počas života sa nám tie čiary menia. Ale podľa toho, akým životným štýlom žijeme, ovplyvňuje to čiary na rukách, na dlani. Vzorová čiara úplne zdravého človeka, vidíte na tom obrázku, sú jasne čitateľná, výrazná, neprerušovaná a jemne ružovkastým nádychom. To je zdravá ruka. Úplne zdravého človeka. Práva či ľavá? Práva. No a samozrejme, že taká ruka neexistuje. Ak by to bolo až také ideálne, ako to tam na tie čiary sú vyznačené na tom obrázku. Takže nebuďte skormútení, ale môžete veľmi veľa z tých čiar si prečítať. Oveľa častejšie máme nejaké nejednoznačné tvary, sú prerušované, ako som spomínala, rozdvojené, mrazia, dlani, nerovnaké rýhy, alebo niekedy až hlboké rýhy. Pozrime si teraz, ako to vyzerá.